To čo je za hra? Nachádzame sa našim televíznym štábom pri nezvyčajných paraolympijských hrách, ktoré vyzerajú veľmi zaujímavo. Som úplne nadšený z toho, že prvýkrát v živote vidím túto zaujímavú hru, ktorú by určite ocenil hlavne združenie Braniška aj Obusa, ktorý sa týmto zaoberá. No skvelý pas, toto bolo cez tú sieťku, až neuveriteľné, presné. A toto bola ruka, neviem ako to rozhodca, ale nakoniec sa na to nevyšlo. A toto bolo krásne od domácich, to bolo neuveriteľné. A hrubé porušenie fair play. A vidíme ďalšie podanie. Toto sa možno uchytí takedy aj na Wimbledone. Možno aj na olympiáde. Tak toto bolo mala domov. Uznávam, som dobrý. Veľmi dobre. To bol smeť z prvej. Veľmi dobre, to sa ti podarilo. Toto môže aj môj otec pozerať. To sa podarilo, veľmi dobre, aj napriek ťažkým podmienkam. Prešľap, ja by som to hodnotil, ale rozhodca mlčí a jeho pišťalka tiež. Prešľap ďalší. Ja sa od vás lúčim s týmto do televízneho štúdia, predávam slovo tebe, Robert.